a jednoducho situácia, ktorá je veľmi, veľmi nepríjemná pre brankárov a hlavne súčinnosti s dvomi hrotmi, ktoré sú pred obrovská príležitosť, opäť Miku špálil, netrafil bránu, ale Zvolenčania dosledovali ten puk a nakoniec sa radujú z využitia presilovej hry. Po 1 minúte a 11 sekundách z trestu švédskeho obranca Björkunga. Ten sa teraz mohol vrátiť na ľadovú bloku, ale určite nešťastný, pretože medzi tým Zvolenčania otvorili skóre, keď dokázali dopichnúť za chrbát Ivana Wenningera odrazený puk od plexiskla.